Ako napárenú knedlu? Tak sleduj. Do 15 g čerstvého rozdrveného droždia lyžičku cukru a vymiešať takto do pasty, pridať 50 ml mlieka a nechať zísť kvások. Do hnedacej nádoby 550 g polohrubej múky, čajovú lyžičku soli, jedno vajíčko, 300 ml plnotučného teplého mlieka a podbehnutý kvások. Šup s tým do robota, 10 minút stredný hneting. Pracovnú dosku si zľahka potri olejom, vyklop si tam cesto, zľahka ho prepracuj a vytvaruj do gule a daj ho na hodinku podkysnúť na teplé miesto. Po hodine ho opäť vyklop na vymastenú pracovnú dosku, opäť ho poprekladaj, aby si z neho vyhnal všetok vzduch a rozdiel ho na dve polovičky. Z tých dvoch polovíc si vytvaruj dva približne rovnako veľké bochníky, umiestni ich na vymastený pekáč a daj ich ešte na 20 minút podkysnúť. Ja tie knedle budem variť nad parou, takže 25 minút im bude úplne bohate stačiť. Po vytiahnutí z pary ich hneď potri olejom, aby nestvrdli. Krájať ich môžeš niťou, ja ale žiadne doma nemám, takže ich budem krájať poriadne ostrým nožom. Dáme si to na tanier a známy kapustný pokrm tety Margit sa s tým bude výborne kamarátiť. Nech sa vám všetkým vydarí a dobrú chuť a vidíme sa na budúce.